Čaute, moje meno je Andrej, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Tentokrát to bude taký malý tutoriál, že ako si dať do Minecraftu texture pack. Tak tu dávam do popísku takú stránku Planet Minecraft. Dáte si tu packs, tak sú akože texture packs. Tu si vyberajte texture pack, ja vám napríklad ukážem hociaký, napríklad tento. Poď. Dáte download, ja som tento download, nič iné, iba toto. No sa nám tu bude stiahovať. Ja som si už jeden stiahol. Čakajte, troška to nakrylo. Ja som si jeden ale texture pack som si už jeden stiahol. Tu je. Zapnete si teda počítač. Do počítaču si napíšete Minecraft. Počkajte, kým sa to načíta. Dnes sa to bude dlho načítavať. Takže si to môžete vo videu prepnúť. Poď. Tak zatiaľ to nestrihnem to. Počkať. Dobre, takže už som to strihol, už sa nám to dalo. Tu si nedáte texture packs, ale dáte si resure packs, tam už mám dáke. A dáte si tam, čakajte. Dáte si tam tento texture pack. Môžete si to vypnúť. Zapnite si Minecraft. Pohni si. No a teraz vám rozbehnem niečo. Mojang. Game. Tak. Ups. Ja si to teda dám na veľké. Dáme si napríklad single player, dáme si napríklad toto. Sa stihnem, kým sa to bude. Dobre, už sa mi to načítalo. Teraz si dáme iba options, resure packs. A máte tu krásne avatar, resure pack. Trošku vám to sekne, lebo sa to musí samozrejme ukladať. Dáte si down, back to game. A pozrite sa, keď tu máte výzbroj. Avatar veci. Navrka ešte tu máte akože iba napríklad tento texture pack, v tomto texture packu sú klasami, hej. Áno, iba brnenie. Ideme si ho vyskúšať, lebo to vyzerá celkom lákavo. Zlaté, chainové, kožené. Diamantový meč. Toto tu je avatar, hej. Úplne to je resure pack ako 5 korún. No tak, ak sa mi video páčilo, dajte like, odber, sledujte ma naďalej a čau.